Zdravím. Vítam vás u ďalšieho videa. Som happy, pretože pozrite, kde sa nachádzam. Ak to niekto spoznáva z predošlých videí, vlogov, tak sme u MG v Bratislave. A dnes je sobota a prišla som z toho dôvodu, nielen, že toto milujem, ale babi mi kúpili na Vianoce koncert. Konkrétne koncert Hansa Zimmera, takže nás dneska čaká koncert. Strašne sa tešíme, pretože na takomto koncerte sme ešte neboli, na soundtrackoch a tak, a milujeme tie piesne, tie songy, bože. A neviem si to fakt úprimne predstaviť, čiže som veľmi zvedavá na dnešný večer. Prišla som vlastne včera večer, čiže nič som netočila, lebo strašne som už bola unavená. Čiže tak, iba sme si niečo pozreli, napapali a išli spať. Čiže ako som spomínala, dneska je sobota, je okolo 9:30. Kde mám telefón? 9:45, o 10:00 chceme vyraziť von. Dnešný plán je taký, že by sme chceli ísť na raňajky, teda ideme na raňajky do kaviarne Dobré ráno, teda Dobré ráno, či ráno sa to vybavá? Ráno kaviarne, tak sa to volá. Milujem to tam. Úžasné raňajky, strašne mi to chýbalo. Ja neviem ani, kedy som tu bola naposledy v Bratislave, asi v lete. No, čiže tam sa stretneme s mojou segrou, Ivčou a dáme si raňajky. A potom sa uvidí, že čo. Ja potrebujem skočiť ešte do mesta niečo kúpiť a vidíme sa proste tam. Takže, čaute. Dali som si to panočky a som zvedavá, čo Iva bude mať oblečené. Tu si niekto dal nové nohavice a ja, že prídeš teplako. Ale že teraz už dávajú magistrát a inžinieri. No už sme všetko spapali, ja vám ukážem sem nejaký obrázok, čo sme všetko mali, ale naše obľúbené jedlá, teda ja som si dala. To prečo natáčaš, keď už je to zjedené? Ako? Že prečo to natáčaš, keď je to už... No, lebo sme to rýchlo spackali, no. Čo si mala? To bolo grilled cheese sandwich. Nie bez laktózy. Banana bread. Ktorý bol bez laktózy. Vegánsky. Ty? Som mala carrot cake a grilled cheese. Ja som mala tiež banana bread. Či to nie je ten mrkvový a cappuccino a nejaký sandwich. A ideme do mesta. Sme sa najesť do akého bystra? Neviem, jak sa to volá? Ale na akej ulici to je aspoň? Na Špitálskej. Na Špitálskej. Takže akože za celkom vhodné sumy. Fočko. A ty máš čo? Tomium? Tomium. Ideme na plno. No mne to nevonia ani nejako. To nevajbujem. Lepšie nepoznám. No a dali sme si to zabaviť, lebo ja to určite nezjem a zoberiem si to k MG. A doplatená som jak myš. Nosím obed Ive a mne, ale viac menej to bude na večeru, lebo sme plné. Tieto topánky máme. Tak, konečne som ich mohla využiť. Moja favorite thing. Teraz. Nejako ideme. A
Už nevládzem ešte kopec výsť hore k Eme. A ideme si oddychnúť, ale asi si pojem ešte po maču dole naspäť. Čakáme akurát pred dverami. Toto je nákup. Som zabudla povedať, počkať. Nákup Douglasu a Steigeru, čo vám urobím asi aj hneď vnútri unboxing. A toto je obed, ktorý sme nedojedli a bude na večeru. Takže tak. Dáme a ideme si po maču. To som si chcela dať už ráno, ale kafé zvíťazilo, takže ide sa po maču, na ktorú mám už tak dlho chuť. Aj som si kúpila vlastne teraz ešte doma v Prívidzi prášok, aby som si to mohla robiť doma. A zobrala som si ho aj sem, čiže si urobíme možno večer alebo na druhý deň matcha, proste ovsenú kašu s matchou. Meňam. Matcha kúpené, ideme si vychutnať doma a idem vám urobiť ten unboxing. Takže hello, už sme doma. Ideme urobiť ten unboxing. Strašne sa teším z tých vecí. Takže let's go. Tá najväčšia vec, čo ma teší, je tenhle vankúš pre Zairu. Mega cute. Potrebovali sme ešte nejaký do kúpeľne, lebo ona je všade pri mne, aby nesedela na studenom. Doteraz sedela na svetri, ale to nechceme. Čiže niečo cute pre ňu. Ináč, keď si tak spomínam teraz na ňu, tak by som aj mohla zavolať, ako to vyzerá doma. Pretože rodičia s ňou zostali a toto bola prvá noc, čo sme spali bez seba. Chuďatko je teraz takto bezo mňa doma. Už teraz mi chýba. Späť k unboxingu. Tak tohle som si ešte pořídila pre ňu. To je lopta, kde dáte nejaké papaničko a sa s tým pohrá. Takže uvidíme, koľko to bude ju baviť. Ako dlho. Na Steigeru máme tohle. Nový denník alebo zápisník. Strašne krásny dizajn. Wow. A tento je taký iný, nie na zapisovanie, ale na malovanie alebo tak. Ale ja si tam chcem dávať asi vytlačené fotky, pretože tu je napríklad kde som to videla? Ale je tu aj Your Day, takže to sa dá akože aj zapisovať, ale je to proste sketchbook, takže tak. A strašne sa mi to ľúbi. Máte tam rôzne takéto akože názvy, no toto zrovna nič. Napríklad Your Favorite Pizza Order. Mám to tam? Takto. Čiže buď to nakreslíte, alebo ja si vyfotím proste za môj život asi fotku a nalepíme to sem. Something broke on keys. Takže sú tam zaujímavé veci. Sa mi páči, že to nie je o jednom, proste, že je to proste také rôznorodé a nie je tam o jednej alebo o troch veciach to isté, proste, že sa to neopakuje. Čiže nice. Boli sme aj v H&M-ku, of course, ale tam si len znova kúpila tie isté náušnice, ktoré už doma mám, ale potrebovala som nejaké kruhové, lebo tieto sa mi už zaondili, no proste už sú zhrdzavené, čiže som potrebovala nové. A čo ešte tu máme? Teda ten Douglas, tam som si už konečne pořídila túto členskú kartičku. A tu sme dostali nejaký darček od Valentína, nejaký parfém. Teda vzorček, vzorku. Ja neznášam, že to sa nedá zatvoriť. Hneď vám sa to vyleje na ruku. Ale dobre to vonia. Necháme trošku odstať, ale akože Born in Roma, to musím ukázať MG. Ty kokos, toto je ako, čo sa toto práve deje? Ja mám normálne, jak sa to povie,
Jak sa to nazýva, to slovko? Jednoducho také tie značky, alebo že vám život chce povedať, že Manifestation is working. Jednoducho proste mne sa ukazuje všade New York, do ktorého chcem ísť a mám to v mojom, neviem čo tu má vision board, v mojom vision boarde. No a tuto je, že board in Roma a Emča má, teda nie, že má ísť, ale chcela by ísť na Erasmus do Ríma. Čiže čo? Rada by išla, no už si dala pozvánku všetko, či čo to tam treba vyplňovať. Čiže, no, ok, that's me, toto je typilka me, tak. No, a čo sme si kúpili v tom Douglase konečne? Tieto 3 nové vecičky. Čiže na toto sme zvyknutí, hej, to je klasika, niacinamidami minút, takže sme potrebovali dokúpiť. Bola som zhrozená celkom z ceny, pretože vždy to kúpujem za 6 alebo 7 eur. A bolo to aj zľavejšie pred mesiacom, že za 10. Ja to objednávam z hlavnej stránky z Anglicka, ale tuto to stalo 13. Som mala nervy, ale nevadí. Potom toto chcem vyskúšať na leto, ale asi si to budem dávať aj teraz. Je to SPF, ale v tube, čiže na to som strašne zvedavá. Táto značka je veľmi, veľmi známa, Beauty of Joseon, neviem ako sa to číta. Potom sa bude v Turecku používať, lebo ideme na dovolenku do Turecka prvýkrát, takže som zvedavá. A it's cute proste, ten packaging, akože všetko, no. A ľúbilo sa mi vlastne to, samozrejme som si to pozerala na internete, ten systém, neviem, akože mám takúto tiež v tube, ale je to také iné a toto je akože celkom také special proste na tú tvár a to druhé, čo mám doma, tak používam na tetovania. Takže toto je vyslovene na moju tvár, nevonia to, ale vyzerá to takto. Čiže tak. Interesting. Nebudeme si to dávať, dáme si to na ruku, vyskúšame to na ruku. Aha, okej. To je, že čo je to také tvrdé, ale to je ten obal. OK, akože it's satisfying. No, klasické SPF-ko, Boh vie, čo to robí, ale verím v to, že je to kvalitné, takže uvidíme. A vonia to tak akože príjemne, tak naturálne, čo ja mám rada. Na toto som tiež veľmi zvedavá. Toto som už pozerala v januári alebo v decembri. V januári sa mi zdá, že mali na to zľavu, tiež to stalo 16 eur a teraz som zaplatila 28. Z toho som bola tiež zhrozená, ale čo už, vyskúšame, čo to bude. A že vraj táto značka je celkom tiež fenomén, ale ja ju úprimne nepoznám, len toto sa mi nejako zalúbilo. Je to vlastne od značky Florence a sú to Glaze Drops, čo ja milujem od Rhode Glazing veci. Odkladová báza pod make-up a keďže používam aj od Rhode tie produkty, čo bude video buď o mesiac, alebo tak, keď mi to príde celý ten balíček, ktorý si chcem ešte nakúpiť. A to som sa povedať vlastne, že keďže používam ten Rhode a nemám pocit, že to na mojej pleti tak pekne ukazuje ako na Hailey. Podľa mňa to závisí určite od tej pleti. A dneska som si to aj dala a malovala som sa vlastne tuto u Emči v obývačke v izbe a je tu dobrý lighting, proste akože denné svetlo a ja sa vždy doma malujem v kúpeľni, čo máme dobré svetlo, ale nemám pocit, že to tak vyzeralo veľmi dobre ako na jej videách, čiže uvidíme, či toto pomôže tomu a že to urobí nejaký ten glow effect, takže, lebo je to glow forward glaze drops, takže let's see, akože ako to vyzerá, ako to má konzistenciu a ako to vonia.
To taký ako keby, no krém, ale taký vodovejší. Zaostríme sa, nie na mňa, ale na ruku. A je to tekutejšie, samozrejme. Ako keby, pripomína mi to strašne jej Glazing Milk, proste tento toner. Čiže aj nad tým som uvažovala do budúcna vlastne, že keď sa mi hento minie, lebo už polovicu asi mám určite minútu. Čiže toto je akože niečo lacnejšie, síce iba asi o 10 €. A ak dobre počítam, neviem, či to teraz prepočítavam v dolaroch, alebo väčšinou to, či v librách, alebo väčšinou to tak kupujem. Čiže tak a nevonia to zasa, plus pre mňa milujem bez vône veci, čiže teším sa z týchto produktov a keď tak dám vám vedieť niekedy v budúcich vlogoch, ak by to niekoho zaujímalo, či je to dobré alebo nie. No, takže tak. Ešte si dobíjame matču a pôjdeme sa chystať na koncert. Ja si stále neuvedomujem, že ideme na koncert. Či to bude tým, že to bude koncert len akože čisto hudba, nie je tam žiadny interpret, lebo vtedy by som to asi vnímala inak, ale tak či tak sa veľmi teším. Bude to zážitok počuť takto na život tú hudbu obľúbených filmov, takže tak. Takže takto sa s vami asi rozlúčim, ale ešte určite sa ideme chystať s Emčou. Vyriešime nejak vlasy, lebo som si donesla aj natačky, ale to asi za pol hodinu nič nespraví, ale ideme si to asi dať len pre efekt. Let's go! A to som chcela zavolať domov kvôli Zajere, bo chceme ísť trošku skôr. O 7 sa to začína a už je pre Boha za 10 minút 5 a chceme ísť domu o nejakej 5:30. Ja sa musím s vami rozlúčiť. Bye! Pretože ja som skoro zabudla, ešte toto som si kúpila v Tigri. Toto bolo strašne také cute na pills. Takže na pills ne, ale na vitamíny. Čiže vždy, keď som cestovala, som si ich nemala kde dávať. Som to mala proste v tom obale s prostom. Čiže už som si kúpila aj na ten obal. Veľmi cute viecička. Ale vlastne, čo som si doma vymyslela, je, že toto mi bolo ľúto od Chanel vyhodiť. Čiže tam mám magnézium napríklad. Takže maybe aj toto budem používať, aj tohle. Nice, takže to je všetko do mňa. No, čo si to pred chvíľkou povedala? Do divadla. Kultúrne sa... Do tomu kultúrne. Vzdelávať. Jak to bolo? Ideme sa kultúrne vyžiť. Vyžívať, no. Kultúrne sa idem vyžívať. Obohatiť sa idem kultúrne. Ako by povedala slečná pani Šimečková, treba kultúru... Neviem už ani slovo. No, ani nemôžeme robiť fitčiky, lebo vyzeráme hrozne len kvôli tomu, že vonku je zima a Pardon, ale ja mám podľa mňa pekný outfit. Akože aj ja neviem, o čom hovoríš. Akože aj ja, ale i keď tento sveter nie je môj, ale pod tým a vyzerá to o mnoho lepšie, čiže... Menej keď sa aj amatér, lebo... Už idem. Sme prišli do Kultúráku a Júka si dala kávičku. Môžeš nám zasa testík opísať. Akože v poriadku, táto je menej horké, ako bolo na Madeire. Ale nie je taká... Tak čo chceme? Nie je to... Nie je to... Ale nie je to klasické. Ak to bolo? Á, len takto sme to, ináč minula som si to pozerala. Nie, nebolo to náhodou také iné motivačné. Ešte dlhšie, niečo sme tam ešte rozprávali. Áno, ale potom si povedala, že cestujte a potom aj ty cestujte a ja som povedala to bolo v inom. To bolo v bare, ale toto som bola... Aha, je, že o tom bare sa rozprávame. Užívať daný moment. Večer si pojeme niekam sadnúť, lebo sme tu uvideli Aperol a že sme si povedali, hej? Čo s týmto? Sme si povedali, že si dáme po tej eufórii niečo v meste. A ešte som
zabudla si zobrať, ja som chcela zobrať ten malý foťaček. Nerobili, vôbec sme nerobili fitčeky teraz. No dobré. My v každom videu robíme. To spravíme u mňa doma, keď prídeme. Počkaj, ešte nie si tam poriadne. Ešte raz? Neviem, či sa to tu hodí, ale no. Nevieš, ako začať? Hámkom. To ani nevieš. To ja nebudem. Prečo? Všetko máš zase požičané. Nie, už mám konečne sveter, kúpený. No počkaj, ešte Ema neskončila. Dobre, toto máme thrifted. Aj toto thrifted. A that's it. A rifle skade? Susarium. Takže ja som si také kúpila. No pomenieme na to. Robí H&M sveter. Aký? H&M. Á, ty si ho dneska už dala. Toto je dnešná kúpa v HM-ku. H&M nohavice. Áno, to sú tie dobré. Klasické. Tenisky. Adidasy klasické. Gazelky a to je. Vieš, som si všimla, že vy máte tie náhrdelníky a ja ho mám dole kvôli Zaire. Ja si mala dať späť. Dobre, ideme na to. Sveter je požičaný od Divy a ten si myslím, že je vyslovený tiež z HM-ka. Určite. Ten dáme dole. Toto je H&M. Áno. Toto sú nohavice tiež H&M. H&M, bože, ja viem zase celá z HM-ka. A H&M. Nič tu iné nemám. Fakt, nič nemám iné. No, takže tak. No. Ukáž naše listky. Zaujímavé. We listen and we don't judge. Teda judžujem. Lebo ty nemáš žiadne dievko. Hello, hello, máme už druhý deň a ideme na raňajky do Mekáča. Nič special asi nemáme, že? Sme sa vyspali z koncertu a ideme fungovať ďalej. Ja si dneska potrebujem ešte vyzdvihnúť do avionu jednu objednávku a uvidíme, čo nás ešte dneska čaká, takže uvidíme sa tam. Ináč, hej. Tady sme si kavičku. Preber Acer. Roky. Tak on čo mal? Začal zážať. Lebo... No a on to všetko pozbieral. To je prosto.